Vítajte na kanáli Nakresli to v kede zameranom na modelovanie dielov a tvorbu technických výkresov. Sledujete video zo série Master určené začínajúcim záujemcom o program FreeCAD, ktorí dávajú prednosť tutoriálom s podrobným komentárom. Opakom tejto série je video Express na kanáli Nakresli to v kede s rýchlým návodom, kde klikať, no bez vysvetľovania dôvodov a súvislostí. Poznámka k videu. Ak sa niektorý váš nástroj správa či vyzerá inak ako v tomto videu, najčastejšie je to odlišnou verziou FreeCADu alebo iným nastavením v hlavnej ponuke Upraviť nastavenia. Verziám a nastaveniu som sa detailne venoval v úvodnom videu. Úvod máme za sebou, poďme tvoriť. Klikám na ikonu Nový súbor a disketu. Súbor uložím pod zvoleným názvom. Dnes si ukážeme, ako vo FreeCADe vytvoriť jednoduchý hriadeľ s kuželovou časťou ukončenou vonkajším závitom M12. Vo videu číslo 9 sme si predviedli dva spôsoby modelovania základného profilu hriadeľa pomocou nástroja Pad, doska, a Revolution, orotovanie. Oba nástroje sú univerzálne a využijete ich aj pri tvorbe iných rotačných súčiastok, ako sú remenice, púzdra, ozubené či reťazové kolesá a podobne. V tomto videu vyhotovíme hriadeľ tretím možným spôsobom, založeným na práci s jednoduchými 3D telesami, ktoré geometria označuje pojmom primitívne telesá. Na rozdiel od predchádzajúcich metód nebudeme pri tvorbe základného profilu používať 2D náčrty, ale využijeme priamo jednoduché 3D objekty, z ktorých si vyskladáme hrubý tvar budúceho dielu. Okrem toho si predstavíme aj prvý spôsob tvorby vonkajšieho závitu. Obe témy, modelovanie pomocou primitívnych telies aj vytváranie závitu, si následne precvičíme na ďalších dvoch príkladoch, ktoré vám môžu pomôcť pristúpiť k vlastným projektom novým, kreatívnejším spôsobom. V pracovnom prostredí Part Design nájdete dve skupiny 3D primitívnych telies. Prvú skupinu tvorí 8 tzv. Aditívnych telies, ktoré k modelu materiál pridávajú. Ide o klasické geometrické telesá typu valec, kváder, guľa a tak ďalej. Aditívne alebo súčtové telesá, ktoré materiál pridávajú, využijete pri modelovaní prvotného základného profilu budúceho dielu alebo pri pridávaní objemu materiálu k už existujúcemu modelu. Druhú skupinu predstavuje 8 subtraktívnych telies, teda identických telies, avšak tieto materiál z modelu naopak odoberajú. Takže subtraktívne alebo odoberacie telesá sú primitívne telesá, ktoré využijete pri tvorbe dutín, drážok, otvorov a rôznych viac či menej zložitých vnútorných, ale aj vonkajších plôch. Toľko na úvod, poďme tvoriť. Bez potreby náčrtu aktivujem teda nový nástroj pod názvom súčtový valec zo skupiny aditívnych 3D telies a zvolím si rovinu XZ, keďže sme na samotnom začiatku a model ešte neexistuje. Asi ste postrehli, že pri práci s 3D telesami najprv vyberieme požadovaný tvar a až potom vyberáme rovinu alebo plochu už existujúceho modelu, na ktorú teleso umiestnime, ako uvidíme o chvíľu. Zároveň program automaticky doplnil na začiatok stromovej štruktúry položku body, teleso. V okne parametrov nastavím polomer, pozor, nie priemer, v podobe napríklad jednoduchého zlomku 45/2 a výšku, respektíve dĺžku 40 mm. Parametre uhol v prvom a druhom smere nakláňajú zvolený tvar objektu v smere jednej alebo druhej osy. Parameter rotation angle, rotačný uhol, nájdete iba pri telesách s priemerom, teda valec, guľa, kužel, elipsoid a prstenec. Umožňuje vytvárať telesá s čiastočným orotovaním, čiže menším ako 360 stupňov, ak je potrebné. V sekcii pripojenie vidíte rovinu, v našom prípade rovinu XZ, alebo iný objekt, ku ktorému sme teleso pripevnili. Zvoliť si môžete aj iný geometrický prvok, ako je plocha, hrana, os, bod a podobne. Attachment Mode, režim pripojenia, definuje druh realizovanej väzby. Parameter deaktivované znamená, že pripojenie je vypnuté a objekt je voľne v priestore, to jest nie je k ničomu pripojený. Režim pripojenia XY v rovine je pri modelovaní najpoužívanejší a znamená, že ste objekt pripojili k jednej z troch rovín lokálneho súradnicového systému. Poznámka. Osami X a Y sa tu myslia dve osy roviny a nie priestoru. To je aj dôvod, prečo je v popise XY a nie XZ, ako by ste možno očakávali.
Rovinám som sa podrobne venoval vo videu Master číslo 9. Inerciálny SS systém pripojenia využíva hlavné osy zotrvačnosti a ťažisko objektu, avšak tento režim ako začínajúci používatelia môžete pokojne ignorovať. Naopak, veľmi dôležitou sekciou je Attachment Offset, ktorá umožňuje nielen prestavenie alebo upresnenie pozície 3D telesa, ale aj jeho prípadné pootočenie o požadovaný uhol, ak je potrebné. Dôležitá poznámka. Táto sekcia dokáže začiatočníka v programe FreeCAD pripraviť o značnú časť vlasovej pokrývky hlavy. Hovorím pritom z vlastnej skúsenosti. Stane sa tak, pokiaľ neporozumiete teórii rovín vo FreeCADe, ktoré boli podrobne popísané vo videu Master číslo 9. Okrem iného nájdete tam odpoveď na otázku, prečo ak chcem teraz posunúť objekt voči zvolenej rovine XZ v kolmom smere, musím prestaviť hodnotu osy Z a nie osy Y, ako by sa mohlo zdať z nákresu na obrazovke. Položka otočiť strany umožňuje zmenu smeru vykresľovania telesa o 180 stupňov. Význam ostatných položiek poznáte z mojich predchádzajúcich videí. Posuniem teda teleso v smere osy Z do hodnotu minus 20 mm, čiže symetricky voči zvolenej rovine XZ, čo nám uľahčí neskoršiu operáciu kopírovania valca z jednej strany na druhú. Opäť aktivujem súčtový valec a označím pravú čelnú plochu modelu. V okne parametrov upravím polomer na 30/2 a dĺžku na 25. Okno zavriem. V stromovej štruktúre modelu označím posledný valec a aktivujem nástroj zrkadlenie. Nastavím rovinu XZ a okno zavriem. Zo skupiny primitívnych 3D telies tentoraz vyberiem súčtový kúžeľ a označím ľavú čelnú plochu modelu. V okne parametrov upravím polomer číslo 1 na 15, polomer 2 na 13 a dĺžku kúžeľa na 40 mm. Okno zavriem. Opäť vyberiem súčtový valec a označím ľavú čelnú plochu modelu. V okne parametrov upravím polomer valca na 4,5 a jeho dĺžku na 4 mm. Okno zavriem. A napokon aktivujem posledný súčtový valec a umiestním ho opäť na ľavú čelnú plochu modelu. Upravím jeho polomer na 6 a dĺžku valca na 13 mm. Okno zavriem. Teraz zrazím obe hrany posledného segmentu na 1,5 mm, respektíve na 1,499 mm, pretože hraničnú hodnotu 1,5 mm na matematické jadro programu u druhej hrany neakceptuje. Prechodovú hranu zaoblím na 2,5 mm. Ďalšie dve prechodové hrany segmentov riadeľa označím pri stlačenom CTRL a zaoblím ich rádiusom 1,5 mm. Zostávajúce tri vonkajšie hrany riadeľa označím pri stlačenom CTRL a zrazím predvolenou hodnotou 1 mm. Teraz v stromovej štruktúre modelu kliknem na oko lokálneho pozičného systému a na rovinu YZ položím nový náčrt. Prepínačom pohľadov zviditeľním osy X a Y a aktivujem nástroj konštrukčná, respektíve pomocná geometria. Kliknem na plochu modelu a po označení hrán vyberiem nástroj obdĺžnik. Vytvorím jeho profil s rozmermi 2x0,7 mm a po označení bodu referenčnej čiary a bodu obdĺžnika stlačím písmeno H pre horizontálnu väzbu. Body opäť označím a po stlačení D-Dimension profil zafixujem rozmerom 2 mm. Plne zaväzbený náčrt vyberiem ťahaním myšou a kliknem na nástroj zrkadlo náčrtov. V okne parametrov zaškrtnem Vytvor symetrické väzby a kliknem na os Y. Okno zavriem a vyberiem nástroj drážka. Zvolím si os rotácie Y a okno zavriem. Opäť kliknem na rovinu YZ a umiestním na ňu nový náčrt. Kliknem na prepínanie pohľadov a zvolím si nástroj pomocná geometria. Kliknem na plochu a po označení obvodových hrán si vyberiem nástroj čiara. Postavím sa približne do stredu označenej hrany a po objavení sa drobného symbolu pre symetriu vedľa kurzora myši umiestním bod čiary v strede hrany. Čiaru vytiahnem do priestoru, nástroj deaktivujem kliknutím na plochu pravým tlačidlom a označím čiaru a referenčnú hranu a kliknem na nástroj kolmica. Kliknem na čiaru a zmením jej charakter prepínačom typu geometrie na referenčnú, čiže pomocnú čiaru. Čiaru opäť označím a po stlačení D-Dimension nastavím jej dĺžku na 2 mm.
Zvolím si nástroj kružnica a na konci čiary nakreslím jej profil s priemerom 22 mm. Náčrt zavriem. Vyberiem nástroj kapsa, spôsob vyťahovania prepnem na symetrický a nastavím hodnotu 6 mm. Okno parametrov zavriem. Na záver vymodelujem vonkajší závit M12x1,75. Kliknem teda na rovinu YZ a umiestním na ňu nový náčrt. V stromovej štruktúre deaktivujem viditeľnosť lokálnych osí a rovín, keďže už nebudú potrebné. Stlačím prepínanie pohľadov a zvolím si nástroj pomocná geometria. Kliknem na plochu ľavého konca hriadeľa a vyznačím referenčné hrany. Zvolím si nástroj Polyline, lomená čiara a nakreslím profil závitovej medzery. Označím obe bočné čiary a stlačím E väzbu rovnosť. Označím spodnú čiaru a po stlačení D-Dimension definujem jej dĺžku na 0,44 mm. Označím uhol medzi stranami a zvolím hodnotu 60 stupňov. Kliknem na body náčrtu a referenčnej čiary a stlačím H pre horizontálnu väzbu. Opäť označím rovnaké body a nastavím vzdialenosť 1 mm. Kliknem na spodný bod náčrtu a upravím jeho vzdialenosť od osy X na 5,1. Plne zaväzbený náčrt zavriem a aktivujem nový nástroj špirálová drážka. V okne parametrov nastavím os rotácie Y. Parameter spôsob definovania drážky ponechám nastavený na rozstup výška uhol, kde výška je v skutočnosti dĺžka špirály a uhol predstavuje uhol jej sklonu voči pozdĺžnej osi pri tvorbe napríklad kuželových závitov alebo drážok. Rozostup, čiže stúpanie závitu nastavím na 1,75 a jeho dĺžku na 13,5 mm. Uhol sklonu špirály a ostatné parametre ponecháme bez zmeny. Ich význam si možno ľahko domyslieť. Voľba ľavotočivý prepína medzi ľavým a pravým závitom. Parameter preklopiť mení smer vykresľovania o 180 stupňov. Zaujímavá je voľba odstrániť vonkajší profil, ktorou nastavíte, či chcete materiál špirály odstrániť alebo ponechať. V základnom nezaškrtnutom stave nástroj odstráni materiál v tvare špirály, takto vznikne napríklad závit. Naopak, pokiaľ je voľba zaškrtnutá, zachovaný zostane len materiál špirálovej drážky, keďže program odstráni okolitú hmotu a vznikne tak napríklad pružina. Okno teraz zavriem a model je hotový. Teraz si v rýchlosti prejdeme ďalšie príklady modelovania pomocou 3D telies vrátane tvorby závitu. V prvom príklade vymodelujeme renovačné púzdro z videa číslo 4, nakreslené pôvodne nástrojom o rotovanie Revolution. Základný profil rovnakého púzdra vytvoríme technikou aditívnych i subtraktívnych 3D telies. Zvolím si teda súčtový valec a umiestním ho na rovinu XZ. Nastavím hodnotu jeho polomeru na 67,5/2 a dĺžku na 165 mm. Zároveň valec posuniem v smere osy Z do hodnotu minus 165/2, teda symetricky voči zvolenej rovine XZ pre účely budúceho zrkadlového kopírovania. Teraz si zvolím odčítavací valec, ktorý rovnako umiestním na rovinu XZ. Nastavím jeho polomer na hodnotu 48/2 a dĺžku opäť 165 mm. Rovnako aj tento valec posuniem o hodnotu minus 165/2 v smere osy Z a okno parametrov zavriem. Pre ľahšiu vizuálnu kontrolu správnosti jednotlivých operácií uvediem model do priehľadného stavu miestnou ponukou pravého tlačidla myši alebo klávesovou skratkou VT. Opäť si vyberiem odčítavací valec, kliknem na čelnú plochu púzdra, nastavím hodnotu polomeru na 56/2 a dĺžku na 52 mm. Zaškrtnem parameter otočiť strany a okno zavriem. V stromovej štruktúre označím posledný valec a vyberiem nástroj zrkadlo. Nastavím rovinu kopírovania podľa roviny XZ a okno zavriem.
Zvolím si do tretice odčítavací valec a kliknem na niektorú z rovín rovnobežných s pozdĺžnou osou púzdra. V okne parametrov nastavím polomer valca na 5 a dĺžku na 50 mm. Okno zavriem. V stromovej štruktúre označím posledný valec a aktivujem nástroj polárne kopírovanie. Nastavím os rotácie Y a počet kópií na 4. Okno zavriem. Teraz zviditeľním roviny modelu kliknutím na oko položky počiatok a kliknem na niektorú z rovín rovnobežných s pozdĺžnou osou púzdra. Na zvolenú rovinu položím nový náčrt a kliknutím na oko vypnem lokálny pozičný systém. Aktivujem prepínač pohľadov a nástrojom konštrukčná respektíve pomocná geometria označím obvodové hrany kliknutím na plochu modelu. Vyberiem nástroj Polyline lomená čiara. Nakreslím profil rýchlobežníka a zafixujem jeho body symetrickými väzbami voči osi Y s kratkou S symetria. Postupne označím horizontálne čiary a po stlačení D-Dimension definujem ich dĺžku 25 a 40 mm. Výšku lichobežníka nastavím na 2 mm. Okno zavriem. Aktivujem nástroj obvodová drážka a nastavím os rotácie Y. Okno zavriem. Upravím vzhľad modelu podľa potreby a model púzdra z videa číslo 4 je hotový. Teraz prejdeme na príklad číslo 2. Vymodelujeme skrutku ručného lisu s trapezovým závitom TR 40x6 mm. Zvolím si teda nástroj súčtový valec a rovinu YZ a nastavím polomer na 33/2 a jeho dĺžku na 200 mm. Okno zavriem. Opäť si zvolím súčtový valec a umiestním ho na rovinu XZ. Nastavím jeho polomer na 33 a dĺžku na 60 mm. Valec posuniem v smere osy Z o hodnotu minus 30 mm, teda symetricky voči zvolenej rovine. Okno parametrov zavriem. Označím hranu, prípadne čelnú plochu hriadeľa a zrazím jeho hranu na hodnotu 3x45 stupňov. Tento raz si vyberiem nástroj súčtový prstenec a umiestním ho na bočnú plochu budúceho púzdra. Nastavím jeho polomery na 32 a 4 mm. Okno zavriem. Označím prstenec v stromovej štruktúre a aktivujem nástroj zrkadlo. Zvolím si rovinu kopírovania XZ a okno parametrov zavriem. Teraz nakrátko zviditeľním roviny lokálneho systému a zvolím si rovinu XZ, na ktorú položím nový náčrt. Na karte modelu deaktivujem viditeľnosť rovín lokálneho systému a aktivujem prepínač pohľadov za účelom zviditeľnenia osí. Nástrojom konštrukčná respektíve pomocná geometria označím obvodové hrany kliknutím na plochu modelu. Zvolím si nástroj Polyline lomená čiara a nakreslím rovnoramenný lichobežník. Bočné strany označím a stlačím skratku E rovnosť. Opäť označím bočné strany a po stlačení D-Dimension prepíšem uhol na 30 stupňov. Kliknem na spodnú čiaru lichobežníka a uvediem hodnotu 4 mm. Jeho výšku nastavím na 3,5 mm. Napokon označím spodný bod náčrtu a stredový bod osy a nastavím vzdialenosť náčrtu na 45 mm. Plne zaväzbený náčrt zavriem. Zvolím si nástroj špirála, ktorý je opakom nástroja špirálová drážka a nastavím os rotácie X, spôsob definovania ponechám bez zmeny, rozostup nastavím na 6 mm a dĺžku závitu na 145. Okno zavriem. Za účelom vytvorenia nábehovej hrany závitu kliknem na jeho čelnú plochu a opäť aktivujem nástroj špirála. Zvolím os rotácie X a nastavím rozstup na 6 a dĺžku len na 4 mm. Uhol sklonu nábehu nastavím na minus 45 stupňov. Výsledkom takéhoto postupu je plynulý začiatok profilu závitu.
Samozrejme, tieto parametre budú u každého závitu iné a bude potrebné občas chvíľu experimentovať, aby ste našli tie správne hodnoty. Napokon označím bočnú plochu kolmého valca a aktivujem nástroj kapsa. Materiál púzdra odstránim hodnotou minimálne 60 mm a okno zavriem. Na záver označím vonkajšiu plochu vzniknutého púzdra a hrany zaoblím predvolenou hodnotou 1 mm. Upravím finálny vzhľad modelu podľa potreby a skrutka ručného lisu je hotová. Teraz sa vrátim späť k nášmu dnešnému modelu hriadeľa. Kvôli technickému výkresu, na ktorom sa závity kreslia iba schematicky a nie v 3D podobe, vypnem viditeľnosť 3D závitu v stromovej štruktúre modelu kliknutím na oko predposlednej operácie predchádzajúcej tvorbe závitu. Upravím polohu modelu, ak je potrebné, a zvolím si panel nástrojov TechDraw. Vyberiem výkres veľkosti A3 zo skupiny ISO, otvorím záložku s modelom a kliknem na ktorúkoľvek jeho plochu. Vrátim sa späť na výkres a kliknem na ikonu pre zadávanie pohľadov. Pohľad otočím šípkou vľavo, potom pootočím šípkou dole a zväčším mierku na 2:1. Okno zavriem. Upravím a zamknem polohu pohľadu. Deaktivujem hrany Hard Hidden a Smooth Visible v okne vlastností a na záložke pohľad zruším zaškrtnutie položky Arc Center Marks. Ak je potrebné, stlačím ikonu pre prepočítanie výkresu alebo stlačím klávesu F5. Upravím koniec so závitom pridaním kozmetických čiar. Následne obe čiary označím a pomocou ikony ceruska nastavím čiary na plné prevedenie a ich rozmer na 0,35 mm. Označím body priemeru závitu a po stlačení D-Dimension vytiahnem kótu 12 mm. Nástroj deaktivujem stlačením Escape a dvojklikom otvorím okno vlastnosti kóty. Zmením zápis formátu kóty doplnením potrebných údajov závitu a okno zavriem. Okótujem zrazenie hrán závitu a po ich označení pri stlačenom CTRL odstránim medzeru v zápise oboch kód v okne parametrov. Označím prechodové zaoblenie konca závitu a po stlačení D-Dimension vytiahnem kótu R 2,5 mm. V okne parametrov upravím jej prevedenie na odkazové a zobrazenie šípky na redukované. Označím body malého priemeru kužeľa a vytiahnem kótu 26 mm. Kótu označím, pridám symbol priemeru a zmením jej podobu v okne parametrov na redukovanú. Teraz označím plochy oboch koncov a vložím vodorovnú os symetrie pomocou ikony pre vkladanie osy súmernosti. Jej hrúbku zmenším na 0,35 mm. Pokračujem okótovaním jednotlivých priemerov segmentov hriadeľa. Kóty po ich označení pri stlačenom CTRL doplním symbolom priemeru a upravím ich polohu. Nesprávne orientovanú kótu 30 mm označím a otvorím dvojklikom jej okno vlastností. V spodnej časti okna v sekcii čiary zaškrtnem Override Angles, zmena uhlov a prepíšem hodnotu na 90 stupňov. K formátu kóty v hornej časti okna pripíšem tolerančné pole K6 a okno zavriem. Rovnako upravím aj druhú kótu s rozmerom 30 mm. Postupne označím všetky dôležité dĺžky častí hriadeľa a vytiahnem zreťazenú kótu. Upravím kótu 13 mm na referenčnú a vytiahnem kótu celkovej dĺžky hriadeľa 147 mm. Teraz označím a okótujem obe zostávajúce zaoblenia hriadeľa a upravím ich podobu po označení pri stlačenom CTRL na odkazovú a prevedenie na redukované v okne parametrov.
Okotujem jednotlivé zrazenia hrán hriadeľa a odstránim prebytočnú medzeru v ich zápise. Teraz okotujem rozmery oboch obvodových drážok a v okne parametrov zmením šípky kótovacích čiar na bodky. Na povrchy vybraných segmentov hriadeľa doplním symboly pre drsnosť povrchu. Označím čiaru plochy a kliknem na ikonu pre zadávanie drsnosti. Hodnoty v okne parametrov upravím podľa vlastných požiadaviek a okno zavriem. Aktivujem ikonu Prepočítať a zobrazený miniatúrny symbol drsnosti zväčším po jeho označení prepísaním mierky v okne parametrov na hodnotu 3. Rovnakým spôsobom vložím, upravím a zväčším aj ostatné symboly drsnosti. Teraz kliknem kdekoľvek na plochu pohľadu, čím ho aktivujem a následne stlačím ikonu pre vkladanie rezov. Vyberiem prvú voľbu. Nastavím pohľad rezu sprava doľava, označím ho písmenom A, rovinu rezu posuniem v smere osy Y o hodnotu minus 65 mm a stlačím tlačidlá Update Now alebo Live Update. Okno zavriem. Upravím polohu rezu a vypnem viditeľnosť rán Hard Hidden v okne parametrov. Označím obvodové hrany rezu a cez špecializovanú ikonu vložím osy symetrie. Rez označím a pomocou ikony Annotation poznámka rez pomenujem písmenami AA. Ich vzhľad upravím v okne vlastností na prevedenie Bold. Označím šírku drážky a vytiahnem kótu 6 mm. Kliknem na plochu drážky a do jej priestoru vložím odkazovú kótu. Dvojklikom na odkaz otvorím okno parametrov a zmením koniec kóty na bodku. Doplním chýbajúce červené body prienikov čiar pre potreby kótovania. Označím teda jednu z osí a obvod rezu a stlačím špecializovaný nástroj pre vkladanie kozmetických bodov do prieniku dvoch prvkov. Rovnako postupujem aj pri druhej osi. Po vytvorení chýbajúcich kótovacích bodov vytiahnem kótu priemeru rezu a hĺbku drážky. Kótu hĺbky otvorím dvojklikom a upravím v okne jej parametrov toleranciu zrušením zaškrtnutia rovnakej odchýlky a naopak zaškrtnutím checkboxu pre vlastný text tolerancie. Kladnú a zápornú odchýlku potom upravím podľa vlastných požiadaviek. Teraz pomocou ikony Annotation vložím text poznámky k odkazu číslo 1. Na záver upravím údaje popisného poľa, výkresu a výkres uložím vo formáte PDF na zvolené miesto. A to je záver dnešného videa. Nech sa vám darí.